Zea, zpěvačka, televizní a divadelní herečka a tanečnice. Vydala své druhé sólové album a už chystá další. Objevuje se na jevišti Státní opery, točí seriály a filmy. Co znamená v dnešní době žít v uměleckém prostředí, proč chce a jak dokáže inspirovat, jaké překážky se naučila přeskakovat a kde hledá klid, sledujete Spotlight Aktuálně.cz. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Jak silnou podstatou vás samotné je pro vás hudba, herectví a umění? Tak to hneď na začiatok. Dá sa povedať, že skoro celou podstatou. Nemôžem úplne povedať, že celou, ale je to veľmi blízko k tej celej podstate. A tú ďalšiu časť potom tvorí samozrejme rodina a zdravie. To je pre mňa tak veľmi dôležité, ale to umenie je niečo, čo som si chvíľami uvedomila, keď som ho nemohla robiť. Že mi bolo veľmi ako zle na duši. A keď mi bolo zle na duši, tak to bolo veľmi zle aj podľa mňa pre okolie. Takže by sa dalo povedať, že skoro celou mojou podstatou a sprevádza ma od mala cez tanec, cez hudbu, teraz po novom aj cez to herectvo a cez nejaké sny. Ja, keď som nerobila tie iné profesie, tak som o nich snívala a nejak ma to vlastne naplňovalo to vtedy moju podstatu, keď som vôbec netušila, že by som bola herečka, ale nejak som to vnútorne stále ako keby tušila, alebo chcela som to robiť, tak som o tom iba snívala. Takže dá sa povedať, že vedome aj podvedome. A je to tak ve vašem životě, že třeba právě ty obrazy, které někde jako cítíte, vidíte, že se vám, když proto samozřejmě člověk něco udělá, potom i dějí? Áno, ale uvedomila som si, že paradoxne je vtipné na tom pre mňa sledovať, že keď som bola mladšia a neriešila som nejaké reality, ale že som proste fakt iba o tom snívala, tak dá sa povedať, že keby sa ja rozprávam teraz so svojím 15-ročným alebo 13-ročným ja, tak to všetko, o čom som snívala, som skoro dosiahla, možno aj viac. Ale keď sa snažím teraz o niečom snívať, tak ma už brzdia životné nejaké skúsenosti, reality a vlastne sa sama brzdím a uvedomujem si to. Takže by som niekedy chcela sa vrátiť späť do tej detskej alebo tínedžerskej mysle a vlastne o tom veľkolepo snívať a zistiť, či to je naozaj pravda, že som o tom snívala a stalo sa to. Vy jste to říkala, a teď to říkáte konec konců taky veřejně už dřív, že se vám plní nějaký ten sen té malý holky. Jaký to je vlastně pocit? Procházíte ještě někdy těmi pochybnostmi nebo nějakým zastavením se nad tím, jestli se tohle všechno opravdu děje, jestli to není jenom nějaká chiméra nebo náhoda? Jasné. Jak to vnímáte? Ja si myslím, že taký ten syndrom toho podvodníka, alebo ktorý existuje, keď niekto si nechce priznať to, že možno to, čo robí, nie je len náhoda, ale že na tom naozaj pracuje. Tak ja som ho chvíľu napríklad v tom herectve a na začiatku aj v tej hudbe mala, pretože ja to stále opakujem, ten tanec bol pre mňa asi ten najprirodzenejší prejav toho umenia. A o tej hudbe a herectve som snívala, ale napríklad som to nikdy neštudovala, nikdy som nebola úplne podľa mňa tým talentom na 1,000,000% ako poboskaná, ale veľa som ako keby pracovala preto, lebo ma to bavilo. Takže v tej hudbe a v tom herectve sú stále ešte chvíle, keď si poviem, nie je to iba náhoda, že vyšiel tento seriál a bola tam dobrá partia, alebo nie je náhoda, že som v tom divadle, lebo sa tam práve teraz hodím, ale bude to aj moja budúcnosť, som naozaj v tom dobrá, takže sú dni, keď si proste poviem, že som fakt dobrá a sú dni, keď nad tým akože pochybujem. No. Myslím, že to má viac ľudí. Mívá to hodně umělců, je tam asi i dost také nějaké jako pokory, je to složitá, asi nějaká bych řekla jako vrstva. Je to důležité? Myslíte si umět se ocenit, ale zároveň se nenechat jako omámit tím úspěchem? Áno, ja si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité a zároveň, ale čím som staršia, keď som teraz napríklad bola aj v zahraničí alebo aj v minulosti, tak ja som si uvedomila, že my žijeme v takej, že sme vychovávaní v takej malosti, že vlastne, ja si myslím, že prirodzene mám tú pokoru a nejaký zmysel pre realitu a ohodnotenia sa a sebareflexie, ale viem a uvedomujem si v tomto veku, že v niektorých prípadoch som tou výchovou a tou spoločnosťou bola tlačená sama do možno až takej prehnanej pokory. Do toho, že vlastne to, áno, že je to zbytečné a práve v zahraničí, keď som sa bavila s nejakými ľuďmi, tak mi tak pootvárali tie oči, že pre nich to bolo veľmi zvláštne počuť napríklad z mojich úst veci, že som o sebe pochybovala. No a na toto zahraničie je veľmi dobré. Vám to ukáže.
Že taky člověk se musí umět trošku Ano. jako prodat Ano. a věřit si víc. Přišlo někdy ve vašem životě nějaké jako omámení z toho úspěchu, anebo to ještě nenašlo, nedostalo se to do takové fáze? Akože nedostalo a práve asi pred týždňom som sa o tom bavila s kamarátmi, že keď som mala taký ten asi pre ľudí a pre verejnosť najväčší nejaký výtlak, by som to bola, alebo vrchol, keď vyšiel seriál Iveta, tak pre niektorých ľudí som sa objavila a bola som akože zrazu nejaký nový objav na scéne, ale ľudia, ktorí ma poznali, tak vedeli, že to trvalo skoro 15 rokov. A ja som si vlastne ten moment veľmi neužila. A teraz spätne mi to je strašne, ma to mrzí, pretože to bolo veľmi pekné. Samozrejme bolo príjemné, že ma zastavovali ľudia na ulici, písalo mi veľa ľudí, či už médiá hovorili pozitívne o tom mojom výkone, ale ja som si to vôbec neuvedomovala. V mojej hlave sa práve vtedy dialo, že to bola určite náhoda a musím makať na tom, aby keď dostanem ďalšiu ponuku, tak aby som dokázala to, čo sa o mne teraz hovorí, alebo čo sa hovorilo minimálne o tom pôsobení tej Ivety a toho talentu a tak. Takže ja som si to vôbec neužila. Ale mala som taký, keď som bola mladšia, tak som mala taký asi dvojtýždňový, som si tak uletela, keď som sa prvýkrát vlastne dostala do televízie a bola som na Miss Universe a vyhrala som Miss Sympatia, tak som akože bola taká trošku, že som Miss Sympatia, ale za 2 týždne ma moja mama vrátila späť do života. Že to jako zařízla. Říkáte, že to trvalo 15 let, to je jako hodně dlouhá doba. Jaké vlastně překážky jste si jako skrze tu cestu musela projít? Tak akože samozrejme ich bolo viac, ale keby som to mala nejak úplne zhrnúť, tak keď sa vrátim do toho 15-ročného ja, kde to začalo všetko tanečnou školou. Už len to bola pre mňa na začiatku niekedy prekážka v Prešove, lebo ja to nezazlievam mojim rodičom, alebo úplne chápem tú situáciu, ale nemali sme financie na to, aby som sa tomu tancu venovala plnohodnotne. Takže to bola prvá veľká prekážka, ktorú som vnímala ako dieťa, že som cítila, že mám nejaký talent a chcela som ho rozvíjať, ale bohužiaľ tie financie na to neboli, aby som mohla chodiť na rôzne spoločenské tance a tancovať. Mrzelo vás to hodne ako dieťa? Veľmi, ale zároveň som mala strašné šťastie na tých ľudí, lebo hlavne v tom Prešove, na čo nikdy nezabudnem, ak to niekto niekedy uvidí z Prešova a ľudia, ktorí mi pomohli. Vlastne tam bol nejaký ten osud tak zariadený, že mne tí ľudia pomohli v tých tanečných školách, lebo videli, že to chcem robiť a že asi mám talent. Takže sa to vždy nejak vykomunikovalo. Mala som možno nižšie členské, alebo mi pomohli, alebo proste niečo som zaplatila, niečo som si tam odpracovala, alebo ja neviem, na recepcii, alebo proste také základné veci. To bola možno prvá prekážka. Ale nejak som to zvládla, potom som vlastne odišla z Prešova na tú vlastne Miss Universe a potom prichádzali zase iné prekážky, možno aj keď to finančne bolo veľmi ťažké, keď som odišla od nejakých 18 rokov do nejakých 23, to bolo veľmi ťažké. Ja som sa venovala iba tancu, študovala som a v tej dobe tie honoráre neboli tak vysoké ako dnes. To si podľa mňa veľa ľudí nevie predstaviť, že v tej dobe sme vystupovali aj 6 hodín, napríklad cestovali niekde, tancovali, učili ľudí a zarobila som 70 eur. Hej. Takže to v tej dobe tak bolo. Tak to bola taká zase finančná prekážka z mojej strany, že som nedokázala viac si zarobiť. A potom prišli samozrejme na Slovensku, hlavne v tej dobe ešte také prekážky, že ako Rómka som nemohla úplne dosiahnuť nejakých televíznych úspechov, alebo vždy tam bola taká bariéra, možno nepriama, v rámci nejakého rasizmu, to nie, ale v rámci nejakej predstavy a toho podvedomia tých ľudí, že ja si to pamätám, ja som nemohla na Slovensku byť v reklamách, aj mi to bolo reálne povedané. A to vám niekto řekl niekde reálne áno. do očí? Áno, bola som na castingu a proste tam to bolo dané, že proste nie som slovenský moc týp a že v tej televízii sa tí ľudia musia stotožniť s tou reklamou a s tou postavou, takže to bolo veľmi ťažké a vtedy som odišla vlastne do tej Prahy po niekoľkých rokoch a tuto zrazu bolo úplne iné. A změnilo se něco v tomhle přístupu právě až s tím úspěchem, anebo to je prostě nějakým vývojem té doby, co myslíte? Je to vývojom určite tej doby, samozrejme v roku 2013 to nebolo ako teraz. V určitých krajinách už máte aj nejaké normy, že tam musia byť zastúpené všetky národnosti a farby pleti a tak. A s tým úspechom je to tiež dvojaká zbraň, lebo ono to prišlo, bolo to krásne. Dostala som krásne ponuky, potom ďalšie.
Ale zase to nie je také, ako by si možno niekto myslel. Niekto by možno očakával, že som napríklad po tej Ivete alebo po nejakom úspechu zrazu mala 1 000 000 ponúk na stole. Stále tam ešte nie sme, stále sme sa tam ešte nedostali ani v Čechách, ani na Slovensku, aj keď v Čechách je to lepšie. Stále je tam troška problém zaradenia iných národností do filmov, seriálov, televízie. A ako by som to nazvala, tak ako keby veľmi priamo. Tí ľudia nad tým podľa mňa premýšľajú. Podvedome ich to nenapadne, že by možno iné herečky mali byť súčasťou viacerých castingov a viacerých možností a postav. Takisto ako napríklad biele herečky, alebo tak akože národnosť, ktorá nie je tmavá, alebo ázijská, alebo tak. Vy jste fotila pro magazín Vogue a psala jste k tomu na Instagram, že jste si nikdy nemyslela, že se tohle vlastně může ve skutečnosti stát a že jste nikdy vlastně romské děvče ve fashion světě neviděla, že to chcete měnit i pro ty ostatní romské holky a ženy. Cítíte se jako nějaká možná jako ta první, jedna z těch prvních prostě velvyslankyň a vyslankyň. Obrací se na vás třeba někdy jako romské dívky nebo dívky jiného původu a říkají prostě děkujeme, je to pro nás inspirace, dává to smysl, jako nemá smysl se nechat odradit. No jasné, tak samozrejme hlavne sa zase vraciam k tej Ivete, ale potom aj po tej Ivete, či už sa mi stala taká krásna náhoda, keď som mala tú možnosť hosťovať v Národnom divadle u vás v Prahe, tak tam boli práve takí rodičia, ktorí sa mi ozvali a adoptovali si rómske dievčatko a vlastne ma zoznámili s ňou. A bolo to veľmi krásne, že jej o tom hovorili, ako je to možné, ako to môže robiť. Takže a počas tej Ivety tam bol veľká odozva, či už akože mi písali listy ľudia alebo správy. Tam to bolo veľmi krásne sledovať. A ja som sa tak akože nejak nepasovala, ani si to netrúfnem povedať, že by som bola jedna z prvých alebo z mojich úst, ale potom, keď sa na to naozaj štatisticky nejak pozriem, tak to tak ale je. Je to tak minimálne na Slovensku, ale vlastne asi aj v Čechách. Tá Iveta ja mám 34 rokov a doteraz vlastne som si to aj zisťovala, alebo som nad tým premýšľala. Naozaj neexistoval nejaký televízny projekt, kde by hlavnú postavu hrala Rómka a bola by ešte aj vykreslená v dobrom svetle, alebo akúkoľvek trošku väčšiu postavu. Ono sa to proste nikdy nedialo, takže týmto sme podľa mňa to prelomili. A ja som si to vlastne uvedomovala a tešila som sa z toho až neskôr, práve v rámci týchto vecí. A čo sa týka fashion, ako ste hovorili, tak áno, mňa by nikdy nenapadlo, že samozrejme ešte mám sen a to by bol úplne splnený, keby som raz bola na tej titulnej stránke toho Vogue. Ale ja si veľmi vážim aj to, že tam vlastne sa už dejú tie otvorené dvierka, by som nazvala, také síce malinké, ale asi som nevidela predtým rómske dievčatá, aby fotili a teraz sa to pomaly linku úplne mení. Jak když jsem viděla právě seriál Iveta úplně poprvé, tak to bylo shodou okolností na východě Slovenska. Bylo to v Košicích a pamatuju si taky jako ten moment, jsem si říkala, kdo je ta holka a vlastně co je to za příběh. Vy, když jste vstupovala do téhleté role, tak jaké to bylo, aby se právě třeba neumocňovaly různé ty stereotypy a jako vykreslení nějakého příběhu prostě romské holky, i když je sice fajn Strebišová a tak. Jak jste tohle zpracovávala a jako, co jste si třeba i připouštěla, čeho jste se bála? No tam musím dať naozaj vlastne veľkú vďaku a veľké akože zadosťučinenie za to má vlastne Honza Hřebejk, že celá táto spolupráca, ja to stále hovorím, že to bolo možno fakt nejaké také osudové, alebo nejak sa to stretlo veľmi dobre. Ten scenár bol skvelý a Honza Hřebejk vlastne, predtým, než sme začali točiť, tak my sme sa 2-krát stretli. Ten scenár bol troška iný, alebo dá sa povedať dosť iný v niektorých tých charakterových črtách tej Ivety. Ale keď sme sa s Honzom nejak stretli a spoznali, tak on presne sa naladil na tú moju vlnu a pochopil, že teraz je ten správny čas ukázať, že vlastne tí Rómovia nie sú takí, pretože minimálne spoznal mňa a asi si to aj uvedomil a bolo veľmi krásne, že so mnou dosť veľa konzultovali vlastne tá produkcia a aj Honza a scenárista, že vlastne konzultovali so mnou, ako to urobiť, ako to vykresliť. Takže ja si myslím, že veľká zásluha patrí Honzovi, že možno iný režisér by to až tak neriešil a mohlo to dopadnúť dosť inak. On v tom videl presne tú krásnu cestu toho, že nie, že my proste z toho človeka urobíme to, ako napríklad spoznal asi mňa a že to tak chce preniesť na tú obrazovku. Takže je to o tých ľuďoch. Je to o tom,
keď sa bavíme o filme alebo o nejakom zobrazení tých ľudí, ako to chcú urobiť tí ľudia. Či chcú. Jezdíte ještě na Slovensko? Máte tam rodinu, tak předpokládám, že někdy jo, ale jaký máte vlastně vůbec vztah se svojí rodnou zemí? Ja milujem Slovensko. Ja to stále hovorím. Veľmi mi chýba Prešov, aj keď som tam dlho nebola, kvôli pracovným záležitostiam, tak väčšinou rodina chodí teraz sem. A milujem ľudí. Všimla som si to aj teraz, keď som sa vracala napríklad s filmom Pod parou, keď sme mali túr po amfiteátroch, tak to bolo, že som sa napríklad rok tak nejak nezdržiavala na Slovensku a zrazu znova prišiel tento film a išli sme späť a ja som si znova potvrdila a uvedomila, že sme boli v Martine a v Košiciach a v Senci a tí ľudia boli úžasní, tí ľudia boli skvelí, chodili za nami, boli milí, bavilo ich to, rozprávali sa so mnou, pýtali sa ma fakt veci. A jediné, čo mi ako samozrejme na tom Slovensku vadí a momentálne ja to veľmi ťažko znášam, je nejaká napätá situácia, politická situácia, kultúrna situácia. Je to veľmi, veľmi zlé, takže... Je prostě těžší jakoby se pohybovat i jako umělec v tom prostředí. To, co všechno slycháme vlastně od lidí ze Slovenska. Takže, ale zároveň mi to je ľúto, lebo ja viem, že raz sa to obráti a viem, že tí Slováci sú dobrí a vidia tú pravdu a dobro, len jsou teraz nějak zaslepení nějakým strachom. Mimochodem je tady hodně mladých lidí, kteří pracují, jezdí do Česka nebo žijí v Praze. Čím to podle vás je? Myslíte zo Slovenska? Ja si myslím, že práve týmto. No, ako, tak tá Praha samotná vždy to pre nás bolo niečo, že síce už iný svet a veľkomesto, ale stále sme sa tu cítili ako doma. Ale viem, že pri týchto vlnách, týchto rôznych nepokojov kultúrnych alebo nezhôd, prišli veľké vlny mladých Slovákov sem. Zatiaľ sa tu asi cítia možno bezpečnejšie a podľa mňa voľnejšie. A je tu viac príležitostí samozrejme v niečom. Či už keď sa napríklad bavíme o tej mojej osobe, ja si pamätám na prvý rok, keď som sem prišla a práve o tých reklamách a o tej televízii, kde naozaj ja som dovtedy na Slovensku natočila 2 reklamy a to bola Exotická kráska a nejaká zase exotická dievčina. Hej, že to boli 2 reklamy. A potom som zrazu prišla sem do Prahy a viem, že ma niekto poslal, že zaregistruj sa v týchto agentúrách. A ja som vlastne vôbec netušila, že tu sa niečo také za prvé deje, že sa tu točia veľké svetové reklamy a milión toho okolo toho. A vlastne som zrazu začala zo dňa na deň točiť veľké veci. A to pre mňa bolo úplne, ja som nechápala, že som to... A dokonce ste sa mohla i ako odstřihnout od té nálepky, že to musí být vždycky jenom exotická kráska. Áno. Takže to bolo príjemné. Před měsícem vám vyšlo vaše nové album Where Do We Go When the Silence Comes. Jaký je to vlastně pro vás nějaký vnitřní milník, nějaký přerod? Jak dlouho vlastně vznikalo? No, tam bola 5-ročná pauza medzi prvým albumom a asi by bola aj dlhšia, keby ma môj priateľ do toho nedokopal. On je v tomto veľký profík a kým ja som vydala druhý album, Póly vydal už 4, myslím, za tých 5 rokov. No, pro naše diváky, posluchače je to Póly Garant, hudobník, rapper a tak dále, známy. Takže pre mňa to je návrat k tomu, že ja som, keď som vydala ten prvý album, ja to stále hovorím, pre mňa tá hudba je veľmi vážna vec. Možno by som ju až tak niekedy vážne nemala, akože si to uvedomím, čím som staršia, že možno by som sa v tom mala trošku uvoľniť, ale keď ja to tak proste v sebe mám, že tou hudbou dokážem povedať viac než tými slovami, tak som to brala vždy veľmi vážne. Ten prvý album bol krásny, mal krásny úspech a stále ešte vlastne má. A ja som mu nechcela brať ten čas, lebo ja som to nejak nechcela na silu tlačiť takže preto ten čas dlhý a zároveň som 3 roky točila a nebola na to chvíľa a zároveň som si hovorila, že o čo mám písať, že ja som to fakt potrebovala nájsť, aby to bolo pravdivé. A vzniklo to teraz a ten milník je ten, že som sa na tomto albume podielala ešte viac autorsky, než na tom prvom. Na textech, na hudbe. Áno. Takže to bol veľký oriešok pre mňa, bála som sa. Lebo ja som ten interpret, ja som ten performer, ja to cítim, že dokážem to všetko predať a naspievať a urobiť, ale samozrejme tá moja sebareflexia a tá hodnota vie, že ja som sa tomu nevenovala 10-20 rokov ako niekto, takže dobehnúť ten vlak toho písania textov a skladania bol pre mňa veľmi náročný, takže som to musela veľmi rýchlo všetko absorbovať a učiť sa a teraz sme sa k tomu dostali aspoň na 50-60%, tak snáď ten ďalší už bude
Full. Vy vlastně tvoříte, nebo to poslední album vznikalo mimo jiné pod labelem Corzo Records, kolektivem, který dal právě dohromady Polygarant. Jak vůbec tahle crew jako spolupracuje, jak to funguje? Vím, že také jezdíte do Londýna, co to pro vás vlastně znamená, čím je to pro vás jako poučné, přínosné, čím je to oživující, jak je to náročné taky. No tak celý tento label vznikol vlastne na základe toho, asi ako vznikajú podľa mňa viaceré nejaké labely a spoločnosti. My sme boli skupina ľudí, ktorá spolu určitý čas už fungovala. Kapela, producenti, kamaráti a hlavne sme boli ľudia, ktorí majú radi určitý smer toho umenia a je nám veľmi blízky, čo v rámci Corzo Records môžem podľa mňa povedať za všetkých, že je to tá ako keby voľnosť a nechceť byť ovplyvnený nejakými algoritmami a tým, na čo vás tlačí akože spoločnosť a nejaká duša v tej hudbe a v tom umení celková a svojskosť ako každého z nás. Proste, aby to bolo naozaj reálne a že to naozaj cítime rovnako, ako, že je to pre nás dôležité. A tam vznikol ten nápad, že sme si povedali, že to poďme proste dať pod jednu strechu a poďme to rozvíjať. Lebo sme si všimli, že samozrejme sú ľudia, ktorí to diváci a poslucháči, ktorí to milujú takisto ako my. Takže ale čo je zvláštnosťou toho Corzo Records je, že to nie je len hudobný label, ale je to umelecký label. Sú tam zastúpení aj umelci, maliari, výtvarníci, skladatelia, speváci a budeme radi, keď sa ktokoľvek k nám takýto do našej partie pridá, kto to bude cítiť takisto a je nám asi jedno, či to bude DJ alebo básnik alebo spisovateľ, ale určitě mezi nás někdo zapadne. Co to vůbec obnáší dneska v téhle době vydat prostě album? Jako není to zadarmo, není to o jenom samozřejmě jako finančních investicích, ale jsou taky jako náročnou a podstatnou složkou toho všeho. Možná to vypadá někdy z těch sociálních sítí, že všechno jede jako po másle a máte spoustu peněz. Jaká je skutečnost? No áno, skutočnosť je taká vtipná a úsmevná, že aj moji najbližší kamaráti niekedy, alebo ľudia, ktorí nie sú z hudobnej branže, ale sú mi veľmi blízky, oni vlastne netušia, čo všetko to stojí. Takže ja si vždy z toho robím tak akože trošku srandu, že keď sa ma niekto pýta, či som influencerka, tak ja vlastne veľmi rada s hrdosťou poviem, že som tomu prepadla pred 4 rokmi, ale hlavne preto, že ja som vlastne tým, čo som používala, mala rada a odporúčala to naozaj, akože podľa mojich nejakých recenzií a toho, že to naozaj mám rada ľuďom, ale zároveň mi to prinieslo vlastne tie financie na to, aby som mohla robiť to, čo mám rada a zaplatiť ľudí, ktorých mám rada a s ktorými chcem robiť a ktorých si vážim. Áno, ten album sa pohybuje v niekoľko stovák tisíc. Keď si spočítate produkciu, zaplatené štúdium, zaplatenie producentov, od 8 až do 10 pesničiek, videoklipy sa v dnešnej dobe pohybujú. Ja by som to povedala zo svojej skúsenosti, tak pod 200 000 nenatočíte dobrý videoklip. Alebo môžete, samozrejme. Sú skupiny ľudí a partie, ktoré si to dokážu urobiť sami a tak. Ale tak to je taká asi základná cena, takže už si viete predstaviť, kam sa to môže vyšplhať. A nie je to ľahké, ale hovorím, mala som to šťastie, že som si mohla zarobiť tie peniaze niekde inde a vlastne ja to tak všetko preinvestovávam, akože tuto to zarobím a odpracujem a tuto to dávam do svojho nejakého do svojej lásky, která možno nie je tuto až tak komerčně úspěšná. A dá se uspět právě bez nějaké jako obrovské dnešní době marketingové podpory nebo prostě co všechno jako za support vlastně potřebujete, aby to dávalo smysl vám, aby to nebylo přesně, jak vy říkáte, jako zaprodané nějakým algoritmům, ale zároveň v tom člověk mohl žít. No ono je to práve to, že to je tá taká dvojaká cesta. Dnešná doba je veľmi, podľa mňa, vo veľa smeroch takto ako rozdielna. Sú len dve možnosti. Buď nepotrebujete nič a môžete mať fakt naozaj iba obyčajné video na telefóne, na Instagrame a zrazu vybuchne. To sa deje veľa ľuďom. Alebo práve ste na tej opačnej strane a ste niekto, kto to a to nehovorím, že to nie je kvalitné, ale že potom ste na tej druhej strane a snažíte sa to robiť po správnosti, kvalitne, zaplatiť všetkých ľudí, urobiť krásne vizuály, ak to tak cítite. A to stojí aj peniaze, ale ten algoritmus, keď sa o ňom bavíme, to nemá veľmi rád v niektorých prípadoch. Takže
vy si musíte stať za tým a musíte prežiť to, že to je v dnešnej dobe trošku ťažšie. Takže sa vás snaží jako utlumit. Tak áno, lebo ak sa bavíme čisto o nejakom algoritme a spoločnosti, tak tá je zrazu zvyknutá na rýchle veci. A to, že vy tam dáte klip, ktorý napríklad ja mám na začiatku je 20 sekúnd bez akéhokoľvek hooku, na ktorý sme zvyknutí, tak už som skončila, ale ja veľmi pevne dúfam, že niekto sa dostane na tú druhú minútu. A to je hezký, že to tam dáváte s tím pocitem, že to víte, ale prostě stojíte si za tím. No a to je akože samozrejme veľmi ťažké. Nehovorím, že som v tom silná. Mám dní, keď si hovorím, že to asi nemá zmysel, ako keby už tak robiť a dávať do toho tie peniaze a to umenie, ale potom si proste spomeniem na svojich ľudí, ktorých milujem, či už umelcov a poviem si, chcem to takto robiť a raz sa to možno docení ešte viac, lebo sú ľudia, ktorým sa to páči samozrejme, ale možno za pár rokov sa obráti úplne tá karta a vrátime sa späť k tomu, ako sa to robilo v minulosti alebo ako sa to robí teraz. Ja by som to asi najjednoduchšie nazvala, že ja som možno ten pomalší človek a nerobím to tak rýchlo a kvantitatívne ako keby. A to ten algoritmus chce. Mimochodem, mluví vám někdy váš partner Polýgarant do toho, co máte dělat, jak to máte dělat? Ano. A jak to snášíte? Jak to zvládáte? No, niekedy tam sú hádky, ale akože také veľmi, ja si to veľmi hneď uvedomujem. On je práve ten človek, ktorý na tej scéne nie je len tak pre nič za nič 20 rokov. On si zažil všetky podľa mňa fázy, takisto. Zažil si fázy bez internetu, veľkého úspechu, menšieho úspechu s internetom, Karlínu 4000 ľudí akože on si zažil fakt všetko, ale vždy tu tých 20 rokov bol, vždy koncertoval, ale ja si myslím, že u neho je to práve tým, že on je tak konštantný v tej práci, on je strašne pracovitý, on celý deň, odkedy som s ním, je to 8 rokov, nemyslím si, že okrem našich dovoleniek je deň, kedy on nepracuje na grafike, na albume, na textoch, v štúdiu, na merči, proste fakt on konštantne každý deň pracuje, on to miluje a preto tam je a má veľký katalóg svojej hudby, vie, čo robí, vie, kde zarobiť, keď to, akože fakt v tomto je klobúk dole. A ja som práve ten opak. Ja som práve ten pomalý človek, kde to nebola výmysel. On vydal 3 albumy alebo 4 a ja 1. A jaké to je? Soužití takhle dvou uměleckých duší. Ja si práve myslím, že to je na tomto dobré, že keby sme boli obidvaja, lebo obidvaja sme rýchli. Ja som zase potom bola v tom herectve a ja som zase ten človek, že keď prišla tá nová šanca, tak som sa aj chytila, lebo ma to veľmi baví. Ale keby sme boli obidvaja napríklad v tej hudbe, tak to by už nefungovalo. Keby sme obidvaja bažili potom, že to chceme takto robiť, tak asi by sme sa nevideli. Takže je to inšpiratívne. Ja to hovorím, je to inšpiratívne. Niekedy vás to samozrejme naštve, ale potom si uvedomíte, že to je veľká inšpirácia. Vy jste mluvila o tom, že vaše texty a vůbec ten prožitek, který máte u toho je osobní, je to i znát z těch emocí, je to znát i z té hudby. Kdy jste si jistá, že tahle skladba je prostě hotová a že chcete, aby šla ven? Tak úplne po technickej stránke, keď vám poviem, ja som takýto v tomto človek, že niekedy tí producenti a myslím, že aj títo moji kamaráti síce už ma mali plné zuby. Na konci, keď sme dorábali tento album, pretože ja som taký blázon, ja naozaj riešim každú notu, každý zvuk. Vrátila som im to asi 7-krát jednu pesničku, lebo ja to cítim. Pre mňa tá hudba je presne tá pocitová, že ja nejak cítim, že tá gitara by tam mala byť, nemala byť viac menej a vtedy akože bohužiaľ to prechádza všetko mojimi rukami úplne do poslednej noty. Možná proto sa vám potom prodražuje to studio. Nie, ale je to tak. Asi to tak je. Ale nakoniec sú vlastne všetci radi, lebo vám věří? Potom akože vedia, že je to možno otravné, ale vedia, že pokiaľ ja s tým nebudem spokojná, nebudem si za tým akože stáť. Takže asi vtedy a potom sú veci samozrejme v hudbe, ktoré vzniknú nejak rýchlo, prirodzene a to už je taký ten prvotný znak, že to bolo nejaké, napríklad môj song Easier, preto sa volá, to bolo nejaké easy. Proste to prišlo. Vznikol refrén a už to bolo. Mimochodem máte na tom albu také skladbu s Markétou Irglovou, se kterou zpíváte. Jak jste se našli? Jak vám to funguje? Akože veľmi, veľmi v rýchlosti sme sa našli. Honza Hřebek, keď som mnou točil Ivetu a ja som tam spievala, tak som mu proste spomenula, že milujem Glena Hansarda a Marketu Irglovu a on nás proste prepojil, lebo Honza Hřebek bol podľa mňa jeden z prvých ľudí, ktorý počul pesničku Falling Slowly, úplne celkovo. On nejak proste spolupracoval už vtedy s Marketou a s Glenom, on ich poznal.
Tak to bolo veľmi milé a nejak si Markéta vypočula moju hudbu a potom sme sa stretli na českých Lvoch. A jej mamka bola práve fanúšička Ivety. A ja som tam vlastne videla tú Marketu a úplne som nevedela, čo mám povedať. A potom sme sa spojili na Instagrame a prišla za mnou do štúdia a ja si trúfnem teraz povedať, že sme nejak veľmi odlišné a zároveň veľmi máme veľa spoločného a veľmi si rozumieme. Takže zrazu som našla nejakú kamarátku za pár hodín, z ktorej cítim, že to je veľmi úprimné a teraz sme mali 3 koncerty spolu už a v tom štúdiu som vedela hneď, že ten song je pre ňu. Ale ona bola veľmi príjemná a veľmi taká... Myslím si, že keby to asi nechcela robiť, tak by to povedala. A išlo to vlastne veľmi ľahko. Mm-hmm. Takže proste tam nejaké souznění. Áno, ja si myslím, že to naozaj akože sa stalo. Aj sme to včera hovorili, v nejakých médiách sa nás pýtali tiež a sme tam stali vedľa seba, jak také, akože bolo to vtipné, že také kamošky, čo sa našli po 30-ke a videli sa párkrát, ale vlastne sme sa strašne na seba tešili a na ten koncert a vzájomne podľa mňa vnímame tú hudbu, umenie aj život. Veľmi podobne. Kde hledáte klid v tom všem ruchu a schonu? No, ten by som mala asi hľadať viac. Mala by som ho hľadať viac. Úplne popravde asi nepoviem nič filozoficky nejak. Dosť často nachádzam ten kľud pred nejakým seriálom, ktorý ma preniesie do úplne inej reality. Napríklad. Potrebujete sa taky niekde odizolovat. No, akože a normálne sa na to vlastne niekedy teším. Objednám si večeru a neprepadla som, chvála Bohu, až na jednu. Neprepadla som rôznym tým reality shows, ktoré viem, že niekto si to tak ako obhajuje, že vypne pri tom hlavu. Iba pri jednej, to sa musím priznať. A až pri 4. sérii sme teda s partnerom povedali, no tak poďme si pozrieť teda tú Rúžu pre nevestu. Tak musíte říct, že čo to je. Tady to. Viete, že Rúžu pre nevestu, že čo to je. A iba preto, že táto 4. Slovenská je teda niečo fenomenálne. Ja som to taky nevydržela, musela som sa... Takže, a to je po 4 rokoch. Ale inak je to asi pri seriáli a nejakom dobrom. A cestujete ráda, když říkáte, že máte aspoň ty dovolené? Áno, a pri cestovaní, že ja dosť často cestujem aj sama a milujem to. Takže tam. A co máte teď vysněného nebo někde v dálce v těch obrazech, jako jsme se bavili na začátku? No. Jestli sa to tady smí říkať na vás. Jasné. Asi hej, budeme to manifestovať. Nie, tak samozrejme mám vysnívaný ešte nejaký krásny film. Aj keď ja už mám za sebou svoj prvý film, za ktorý som veľmi vďačná, práve v rámci rôznych tých vecí ohľadom predsudkov alebo nie. Keď sme sa bavili, tak som veľmi vďačná a to nikdy nezabudnem, že Rudolf Biermann mi dal šancu hrať. Vlastne to je jedno, akú postavu, neriešil sa, či som Romka alebo neromka vo filme Pod parou. A spoznala som tam už 3 krásne duše, Judith Bardoš, Zuzanu Bidžovskú a Hanku Wagnerovú a za to som veľmi vďačná. Takže ja svoj prvý film, ktorý bol môj sen, už mám za sebou a som veľmi šťastná, že to bol práve tento. Ale ešte by som možno chcela, ja si tak manifestujem a veľmi by som to chcela zažiť, ja by som chcela hrať nejakú dobovú vec, nejakú dobovú postavu. A potom v budúcnosti, ja to hovorím stále a snad sa k tomu dostanem, mám 2 také vysnené projekty a to je napísať slovenský projekt hudobný a možno začať písať, akože nechcem povedať, že jednu knihu, ale proste začať písať, či už nejaké príbehy, poviedky, knihu a chcem sa k tomu nejak dokopať, lebo cítim, že mám toho veľa čo povedať, ale veľmi sa bojím samej seba, že to nebude dobré, tak to nechcem začať robiť. Jsme znovu u toho pochybování. Áno. Co si myslíte, že vám ho pomohlo možná umět kočírovat a někdy ho prostě zahodit pryč, to pochybování? Tak ono je to strašne veľa o ľuďoch, ktorí sú okolo vás. Takže by som povedala, že tí ľudia. A áno, my umelci sme ťažké prípady, niekedy duše. Ja sama viem poradiť veľa ľuďom a potom, keby ste ma videli, ako dokážem niekedy bohužiaľ byť na dne, tak ma to prekvapí, lebo pre mňa to, čo mne potom niekto hovorí, je úplná realita toho, čo hovorím niekomu a vidím to. Je to ťažšie potom konať sám v svoj prospech. A neviem, prečo to tak máme, neviem, prečo sa tak seba tríznime umelci niekedy. Asi to je tým, že to chceme, aby to bolo dobré. Ale samozrejme vtedy som si uvedomila, že chcene alebo nechcene, u veľa ľudí je to ten algoritmus, to ohodnotenie tých ľudí zvonka na tých sociálnych sieťach, ale aj pre mňa samozrejme niekedy,
Ale ja, čím som staršia, tým viac si uvedomujem, že keď sa vrátim spätne, keď som ja fungovala už v tom umení bez sociálnych sietí, ja som ročník, ktorý fungoval aj bez, tak je to o tých ľuďoch. Je to o tom, že vy musíte vlastne, keď to nazvem laicky, offline s niekým nadviazať tú emóciu, to prepojenie. A vlastne som si minule uvedomila, že tie čísla nás dostali do takého stavu, že iba 1000 ľudí mi lajklo fotku. Keby mi 1000 ľudí na ulici povedalo, že som úžasná, alebo že ten film bol úžasný, alebo tak to by sa ani nedalo spočítať. Ani to neunesiete, lebo by ste boli, že už by ste proste boli, že už dosť a zrazu, keď to je takto, tak máme pocit, že to je málo, že tie čísla nás dostali do povedomia toho, že 50 000 na Rielsko je vlastne strašne málo. 50 000, veď by som 4-krát vypredala o tú arénu. Takže sa snažím si to vrácať späť do tej reality, že to sú asi reálni ľudia a potom tí blízky pri vás. Ja mám teda vedľa seba ľudí, ktorí myslím si, že neklamú, takže mi povedia pravdu. Děkuju za rozhovor. Ja ďakujem.